Králi Štrát Matej Meško. Trénerom hostí pán František Huňady, trénerom domáci pán Marcel Huláš. Hlavný rozhodcov stretnutia pán Viktor Martiš, na čiara hudru asistovať Aleksandra Marková, Vargová a Patrik Žažo. Thank you.
Ale
Alfa tým. Kto to dal? Fokačka. Pán kamerá vám, dajte to na Fokačku. Dobre robota, dajte to na Fokačku. Dobre robota, dajte to na Fokačku. Dobre robota, dajte to na Fokačku. Jo, máte podrytník. Áno, áno. Daj, daj. Nešiel vám dole. Keby som nešiel do podrytníka, daj. No to je jedno. Ešte nedonesol. A čo tam majú podrytníky? Vy stojíš stále. No čo si nepovedal? Uláca, uláca. A čo tam majú podrytníky? A čo sa pôjde znova? No sa kálo, som hovoril. Tam náhradníkom. Áno, mne to nevadí. A komu?
Ej, dobre. Dobre. Ale čo sa tuto sere tam chodia? Nevadí! Výborne, výborne, dobre! Nevadí. Tako! Nose, nose, Maco! Ne, ty, to bola katastrofa. Ale ináč strieľali dosť ako od dolného, ale nevedeli dať gól. Boli, hrali a ten útok, v podstate len ten jeden útok dal, ten je hodne Američania. Áno, áno. Taký boli Štefan mŕtvý nejaký, rozumieš? Ale ne, a Jurko nám bral. Nazdar, nazdar. Čo je? Sa narodí. Čo je? Sa narodí. Ja som bol dneska na jednom futbale. Odoplňaj! Ostaň tam! Čo robíš? Bacháč! Tá nájde, neboj sa! Dáš, už sa zamotáva. A na vás, jo? Uvoľňuj! Ne. 8. Kde to posunul? No tak trochu jen tam. Kde to posunul ten rozhodca? Ja to bolo dobre, pomaly 10 metrov. Neviem, ale hovorím, to mi len ona. Ale však ona je medzi nimi. Áno, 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 však ona je medzi nimi. Ešte! No, to je ono. Dobrá robota. Nič, jedená to je dobrá. Ten boj o toto. O to si to samú. Skalicu si kúkal? Sem tam, áno. A tam boli dosť suverení ináč. Sa čudoval. Gleda to! Ešte!
Výborně! Thank you.
Na mjesto musi ić. Na urobi, a ešte o tam ide on. Ale čo by ne, však tam máš oné oplotené. Tam bude parkovisko dáme. No ja viem. Áno. Veľké parkovisko. Vy nejakú auta štávať. Áno. Je stávu, chlapci. Áno. Ale čo ty? Čo aj noha? Ale už kam to tam robilo?
tam už som to rozhodol. Áno, áno. Poďme! Ja ti odpúšam. Mi to zabudne. Asi. Ešte! Pod tašou! Ešte! Vývoda! Hej! To nebolo to. Kľudne ešte istý. Čo robíš?
Sad ukazuje. Hraj, hraj, hraj! Aj, aj, malo kao. Pali nejak zmatkuješ. Teraz, popredu! Ešte! Dobre, ovoj, áno, áno, áno. Áno, prihrad niekomu. Čiže si stoja. Ideme, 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 ideme. Štefan, má pravdu? Nepočúval som vás. Čiže Pavel teraz zle prihral. Lebo všetci stoja, neviem, komu to má nahrať. Keby išiel niektorý do plného... Hore, hore, hore! Do plného, tak to vydáš išiel. Sú nebezpečnejší. Perk, Sparkak, sú tam príjomnom, ale sú nebezpečnejší. Áno, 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 dávajú to a ono. Chytajte, chytajme loptu, pome! Áno, áno. Pretože Ivan je povaďarský lome. No. Dopuje. Nie! Máš! Pokazí! Poď, pán, poď, pán, poď, poď! Už sa tam všetci. Nemá. Kromky napadaj!
Kone to máte, Tomčo? Vráťo, vráťo, rozumiem, svetujem si to. Ja! Hore! Ano, ještě jedna šance.
Opačne, nie. Opačne, nie. Opačne, je to možné. Je li malá keď? Je to možné. Ja. Nebolo to robí. On to musí už flagnúť, ja keď to nevajte. Kričte si! To sú špeky! No to tak aj videl, že to dobre. Pre deti tam je skakací hra, ale pre deti nevím. Uvažím. Tak uvažím. Ostro nechci volať. Vyskakuje? Áno. Pozri, hej. Ale
Come on.
Ešte ne. Ove číslo nech vodí. Sam čo to je, baba? Daj ho dole. Ježiši Maria, toto není pravda. Ale je. Získame loptu, nezúpadajte.
Bože, došel do teba. Dostreluj, daj. Samo ne može jači. Ušpata. Ne može žetko napraviti. Neurovi skuša. Ten si to komplikuje. Ura, to je podval, jak je. Ještě! Tak to dví někdy, co chci dát. Tenka, ta třetí minuta. Zvířka odkaz a další podlapení na dostanou Vavapí, nehrázá ho hráči slovo 11, Rádi Sulejman. Zároveň odkaz a hráči slovo. Makaj, makaj, makaj! Kukáš, mám něco tam. Dneska to vyzerá dobré. To je na druhý polčas, znaš. Bože, to musí být. Do toho! Dneska! Výborně! Halo! Vydejte! Hraj, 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 hraj! No, teraz. Marcel! Nedám, kde Marcel? Nedám, kde Marcel? Nedám, kde Marcel? To není moje, ale... A kde si vedem? Kde se to spokojí, kde se to spokojí, kde se to spokojí, kde se to spokojí, Jako na rozdělení se svou cestu, je to Zema. Teraz dá gol Zema. Na toho tam posíla. Na toho tam posíla. Na hlavičku. Zema, na hlavičku. Teda? Teda by ho dal tebe. Musím tam dokončit. No. Ale
Oni sa najsi prekopnú streda od toho. Oni sa Áno. Ale nie, tak, tam, tak, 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 tak,
Poď hore, nepúkaj si do okru. Ojalo! Dobre. Ráčo, Ráčo, nenávidno, máš ten pozor! Nemám komu, kurník, však poďte! Už sa vezi! Aj to treba vyskúšať niekde. Áno, čo pravda, že? Do lopty ide!
Hrnca je 2 metra, on je hovaž. Dobre. Vraje, vraje! Pozor! Kurva, ne da to tomu ono už kravo je razumio, ne. Hej! Mikol sa. Neli nám ruce. Vyťažil ešte. Dávam mu dát. Dneska má nejaké černé opálené nohy. Tak detka väčšinu stávajú, že sa potom ide u teba aj to. To majú do školy, daj nekto uvedieť. Tak prvý sa zobudil, to je tam. I rodiča im. Ešte! Ľudo! Ľudo, kapite na pedo! Ráčo, ráčo, tiesne! Odore, výkazko! Zadu, zadu! Nech tu idú, zadu, go! Pozor! Ďakujem.
Poď! Nemá komu!
Ale to je škoda, vieš, lebo mohli by to využiť. Ja to tu nechápem. Osam! Dobrá! Osamo! Osamo, Aďo! Hej! Dobrá! Nevadí. Ano,
kurva. Jo tím nehraj. No. To je ale hore! Vykopni! To je ono. Dobre. Dobre. No.